Takhle nejaké triesočky, zoberieme nejaké takéto kúsky, uložíme si to. Podstatná vec, zavrieme dvere, keď ideme zakurovať. Nemusíme nejakým spôsobom, že otvárať klapky a komín a neviem čo. Tu si to všetko tá pec nastaví sama. Takže aj tým, že som ja mal otvorené dvere, tak vidíte, že hneď tu píše, že split lock check, čiže čekuje drevo, že kvôli čomu boli tie dvere otvorené. Zapneme, pustia sa pelety, tie pelety nám jednoducho podpália to drevíčko a už nám bude horeť drevo. Takže žiadne zápalky, nejaké extra drobné triesky nemusia byť. Stačia, ako ste videli, aj hrubšie triesky. A ideme na to. Aha, pelety už horia v tom spodnom priestore. Pekne sa nám teraz chytia od toho trieskočky, ktoré sme tam dali. A následne drevo. A keď piecka zistí, že už kúrime teda drevom, peletový systém vypne a už môžeme dokladať postupne kilo, 2 kilo, podľa toho, aké teplo chceme od tej peci. To jednoduché je to zapálenie. Ukladáte drevo, stlačíte gombík, pelety sa zapália, oni podpália za to drevo a už keď piecka zistí, že nám horí drevo, tak sa peletový systém vypne.